Dobre, ešte treba zo pár vecí doriešiť na Stužkovej. Kto nezaplatil, prosím zaplaťte, povedzte to svojim rodičom, naozaj to treba, lebo inak tú Stužkovú proste nebudeme mať. Niekto to zaplatiť musí, oni tie peniaze potrebujú. Ešte treba doriešiť torty, treba doriešiť stužky a fotky. A kto mal na starosti fotografku? Ema, ja viem, že všetko toto treba samozrejme riešiť, ale nemôžeme prosím ťa niečo rozumnejšie a vtipnejšie riešiť teraz. Napríklad máme už vymyslené kradnutie triednej knihy. Tak to by sme mohli robiť, nie? Čo na to dajete? Hej. No, vidíš. Nejaké nápady? No, môžeme si v kabinete zmeniť známky. To je fakt otrepané a trápne. Môžeme sa vlámať učiteľom do kabinetu a ukradnúť im počítače. To je fajn, o tom by nás neučili a nezamkovali. No vy ste fakt trápni. Hej. Ok, vážený, mám teraz úplne úžasný nápad. Čo keby sme ukradli riaditeľku? Úplne bez srandy, poďme ukradnúť riaditeľku, akože poďme. Alebo ukradneme radšej triednych učiteľov. No to sú všetko super nápady, ale ani riaditeľka, ani učitelia moc neovplyvňujú naše známky. Za to ja by som ukradla Gondu. To je fakt mega nápad. Poďme o tom hlasovať. To je za. Wow, vážne, ukradnúť Gondu. Super nápad. Si predstavte takú Bašku, alebo Mary, alebo čo ja viem, Emu, ako tlačí takého Gondu pred sebou a snaží sa ho ukradnúť. Čak si to predstavte iba. A ukradnúť riaditeľku. Akože, keby už niekoho aj zaujímala táto škola, čo asi nezaujíma, tak ja nechcem mať opotačky so zákonom, neviem ako vy. Potom meniť si prediktítky. Všetky známky sú už poslané na prediktítkách, vám už fakt nezáleží. Potom vlámať sa do 30 kabinetov. Kokso, normálne James Bond, organizovaná akcia na strednej škole, čo nevieme dokopy spackať ani Stužkovú. Úžasné. A okrem toho, aj tak toho máte veľa. Však čo ste dokázali? Máte za sebou orálsy, jedny, druhé, máte za sebou niektoré internály, poslali ste prediktítky, poslali ste úkaz a ešte máte pred sebou ďalšie internály, máte pred sebou finalsy, ešte budete mať hypotéku, deti, strom, dom, čo ja viem, čo všetko tam okolo toho, ešte rodiť budete ženy a okrem toho, ešte aj keď sa aj dostanete na tie univerzity, tak si predstavte 9000 libier ročne plus ostatné ďalšie náklady. To akože vážne vás teraz trápi riešiť nejaké video na Stužkovej. Superko nápad, Andrej, fakt. Vynikajúce. Nie, ale podľa mňa má Andrej naozaj v niečom pravdu. Akože, keď už sa aj dostaneme na tie univerzity, tak ja reálne neviem, ako si to všetci zaplatíme. Kamoši, 35 000 libier. Na toto fakt nemáme. Počujete, ak to je 35 000 libier, tak to je fakt mŕte veľa a ja mám jeden nápad, možno s tým nebudete súhlasiť, musíme si to odhlasovať, ale sme na GH a GH má nadáciu Novohradská a tam bude fakt dosť peňazí. Áno, to je pravda, teraz sa šetrí na nové ihrisko. No, tak čo keby sme vykradli nadáciu Novohradská? Áno. Kto je za? Aby sme sa dostali do účtu nadácie Novohradská, potrebujeme prihlasovacie údaje. Tie možno nájsť jedine v kabinete jej správcu, pána profesora Františka Kospera. Rozhodli sme sa rozdeliť sa do skupiniek, z ktorých každá má za úlohu vymyslieť plán, ako vylákať Kospera z kabinetu. Vsadili sme na veci, ktoré Kospera fascinujú. Dali sme dokopy tým matikárov, milovníkov horaliek,
expertov na zvieracie zvuky, chovateľov kôz, skupinku milovníkov spánku, a tiež spevákov. Dobre kamoši, ja som videl, že všetci ste fakt dobre vymýšľali, tak teraz postupne si prejdime, aké máme plány a ako sa do toho kabinetu dostaneme. No, vy máte čo, matematici? Počujte, my si myslíme, že najlepšie vyláka Kospera z kabinetu matematika. My sme pracovali a našli sme jeden zaujímavý dôkaz, že keď zrátate čísla od 1 do nekonečna, tak vám vyjde minus 1/12. A naozaj si myslíme, že to platí, čiže pôjdeme za ním s týmto dôkazom a uvidíme, že či ho vieme vylákať z kabinetu, aby sa na to išiel pozrieť. Čo sa to? Pán profesor, máme to, my sme to dokázali. Podarilo sa nám to. Vieme ako spočítať všetky prirodzené čísla až do nekonečna. Nie je to dobré. To tam je nejaká habaďúra. Ako to? Co máte z internetu? Poďte nám to vysvetliť. Nemám čas, opravujem písomku. Fakt si nemyslím, že to je dobrý nápad, takže matematika nemyslím si, že to zaberie. Všetci dobre vieme o Kosperovi, že má rád prírodu. Takže keď uvidí kozu na chodbe, tak hneď ju bude chcieť ísť pohľadkať. No dobré, ale kde chcete zobrať kozu? Nechaj tak, my už niečo vymyslíme. Je síce pravda, že Kosper má rád prírodu, ale podľa nás toto je hlúposť. Radšej by sme ho mali vylákať pomocou zvukov prírody a zvierat. Prepačte, ale tie nápady sú fakt na nič. My sme prišli s jedným, ktorý je oveľa lepší, pretože zodpovedá všetky otázky, ktoré toto ľudstvo môže mať. Jedlo? Všetci vieme, že pre Kospera najlepšou návnadou je horálka. To je dobrý bullshit, akože všetci dobre viete, že Kosper miluje hudbu a keďže on má hneď vedľa kabinetu klavír, tak ja tam niečo zahrám, nejaké sličné devy mi tam niečo zaspievajú a budeme si nás spolu jamovať. Kamoši,
Naši, čo tu ešte robíte? Poďte hore, však sa nám za chvíľku začína matika. Počkaj, vy máte teraz matiku? No jasné, za 2 minúty sa začína, poďte hore, nech to stihneme. Tak my tu vymýšľame spôsoby, ako vylákať Kospera z kabinetu a vy máte teraz s ním hodinu? Ako je pravda, že miluje aj hudbu, aj horálky, aj zvuky zvierat, ale učenie miluje nadovšetko. Tak teraz poďme, zdvihníme sa všetci a šup do triedy, však toho vyláka úplne najlepšie. Dobre, ideme. Čistý vzduch, rýchlo. Tato! Máme to. Dobre, super. Diktuj. Meno? Gocovo 357. Aha, super, čísla to nám mohlo napadnúť. No, však Kosper. Heslo? Makovník. OK. To nám mohlo napadnúť. Nesprávne zadaný PIN alebo heslo. No. Martin, si istý, že si dobral správne? To tam bolo napísané. To nemôžem. Je to heslo k prístupu. No, bolo tam, že meno, heslo. No dobré, ale spomeň si, čo bolo napísané nad tým. Ježiš, Martin, ty si úplný pako. No čo? Ako ste na tom? No. Martin nezvládol zobrať správne heslo? To si opísal zle údaje. To nemôžem. Musíme sa tam vrátiť, no. No nie, lebo ja som rozmýšľala, fakt by sme, matika už aj tak dávno skončila, hej, a proste kradnúť cudzie peniaze, to sa naozaj nerobí. A akože 1000-krát sme sa tam pokúšali dostať, takže určite by sme to mali vykašľať. Asi nám to nebolo súdené. Tak viete čo? Namiesto toho, aby sme chodili znovu do kabinetu a kradli peniaze, tak by sme mohli radšej ukázať, že sme vďační Kosperovi aj všetkým ostatným za to, že nás učia už 2 roky. A radšej ich pozvať na Stužkovú. Čo vy na to? Áno, to znie super. To je dobré. To je bolo lepšie. Tak poďme.